Je to fantastické. Inak, Boris, to, čo Zuzka poradila, nebola až taká hlúposť. Čože? Ha, vidíš, ešte ti raz budem dobrá. Iba, že to, čo Zuzka hovorila, že je stan, tak nie je stan, ale je to dom. A je to dom v korunách stromu. A Richard Štilicha je prevádzkovateľ domu na strome. A ešte by som dodal, že na Kostarike. Tak, a to som sa chcel opýtať. Hneď po potlesku. Preto je tá opýta každé ráno. Ja, máte voľno kvôr ty týždeň. A teraz sa poďme rozprávať o tom dome. A na akom starom strome je to? Tak strom má 450 rokov a nachádza sa naozaj v primárnom dažďovom pralese na Kostarike. Je to taká džungla, kam okrem našich hostí, turistov, žiadna ľudská noha nevstúpila. Ako vysoko je ten dom? Asi 7 poschodí, 100 fitov, takže 33 metrov. Ale chcem vedieť, ako sa tam ide. Naši hostia najprv idú asi približne 45 minútov džunglou, potom sa šplhajú po lane, ale je to taký špeciálny systém, že oni sa ako keby vykopávajú nohami a rukou iba posúvajú taký úzol, aby sa dostali hore. To musia prísť fyzicky zdatní ľudia. Mali sme človeka z Texasu, ktorý mal 200 kg, takže... Čo s takým? Máte tam aj vrtulníček? Máme. Zamestnávame 4 indiánov z kmeňa Nasoteribe, to sú s panami. Ale problém je, že oni majú tak v priemere asi 50 kg, takže oni sa naozaj zapotia, ak takého do človeka hore vyťahnú. A čo potom cesta späť? To už ide rýchlejšie. To... Lebo ak urobia zlú kladku, tak Indiana nájdete v opačnej... Áno, lebo... Vy žijete teda v Kostarike a venujete sa ako prevádzkovateľ. Dobrá otázka, lebo... Žijem v Toronte, v Kanade. Pred 6 rokmi som cestoval na Kostariku ako turista. Wow. A v našich médiách som si prečítal článok o... Petrovi Garčárovi, ktorý ten stromodom postavil. A on je zo Slovenska, on je tuto z Tešedíkova a on žije na Kostarike 22 rokov. Ako sa stavia taký dom? Kostarika je jediná krajina na svete, kde sa dá kúpiť národný park. Takže máme 22 hektárov národného parku. Toto nám treba, ale... tak ešte prídu. Áno, jediné, áno, čo Maria nemá. Ani ty. Ale podmienka je tá, že tam sa nesmie postaviť žiadna budova. Je to asi jediná stavba na svete, ktorá sa stavala smerom z hora nadol. A ďalšia taká špecialita tohto stromodomu je, že on je 100% ekologický, čo značí, že ten strom je nepoškodený. Tam nie je jediný klinec. Vy im tam ponúkate všetky služby, mám na mysli teraz také hygienické a tak klasické, ano. Pretože prídu prenocovať. No, voda je dažďová voda. Je tam taká kompostovacia toaleta, elektrika je solárna a takisto si môžu ešte priplatiť večeru, že pri západe slnka im prinesieme z reštaurácie večeru. Opicu. Majú to veľmi romantické. Čo je väčší zážitok? Tých 40 minút džunglov alebo pobyt v tom dome? Zase ten naozajstný život v džungli sa odohráva v tých korunách stromov. Lebo opice nepôjdu dolu za vami. Potom tam sú tukany, to sú tie vtáky s takými dlhými zobákmi, rôzne druhy papagájov, no a aj leňochov. Pozerávate niekedy inkognito v Kanade? Jasné, stále. Nielen v Kanade, ale mám kamarátov z New Yorku, Hampton Bays, tak inkognito je naozaj najobľúbenejšia reakcia. Inkognito. To sa veľmi tešíme z tohoto. To je kráca. A v akom predstihu si musím objednať pobyt v takom dome? Lebo to je vec, na ktorú sa teraz mnohí možno navnadili. Máme kalendára. Keď chceš, sa môžeš objednať. A dá sa to, stačí mi na to mesačná výplata? Máme ešte špeciálnu zľavu pre Slovákov a Čechov. Takže... A pre moderátorov. Asi sa dohodneme. Takže dám sa aj trošku fyzicky do poriadku, aby som to tam hore vyšplhal. Nebudeš a v prípade, že pôjdem do Kostariky, bežne chodím vám do Kostariky. Tak skúsim sa pozrieť niekde, či nejaký domček neuvidím hore, lebo mňa celkom byty a domy zaujíma. On vám nájde lepší strom. Richard Štilicha bol našim hosťom, ktorý má neobvyklé povolanie, vlastný dom v korunách stromov na Kostarike. Ďakujem vám pekne.